V obci Jezersko miestni už dlhé hodiny bojujú s následkami po ničivom lejaku. Zatopené pivnice, zničené cesty a masívne zosuvy pôdy. To je len stručný výpočet pohromy. V obci je tretí stupeň povodňovej aktivity a škody sú už teraz väčšie, ako je celoročný rozpočet obce. Je to na zaplakanie. Takéto zosuvy lemujú prakticky celú dedinu. Rozmočená pôda zo sebou brala mohutné stromy a celá masa potom zahatala miestny jezerský potok. No a čo sa dialo ďalej, tunajší starosta zhrnul do jedinej vety. Koniec sveta a možno ešte trošku ďalej, ak hovoríme. Hej. Voda, bahno a kamene sa valili celou dedinou. Ľudia vraj boli radi, že si uchránili holé životy. Príroda sa zahrala s nami tak, ako asi nikdy. Keď sa takýto svah dá do pohybu a smeruje rovno na váš dom, tak vedzte, že v tej chvíli by sa vám nikto krvi nedorezal. To sú veci, ktoré zažije človek raz v živote a dúfam, že už nikdy viac. Aj táto stodola sa dala do pohybu so svahom. Museli ju napokon zvaliť bágrom, aby so sebou nezobrala aj dom. Auto je zničené. Zatopené do poloviny dverí, zaplavené. Poznám tú situáciu, ktorá bola v Jarovnicách, tak tady to bolo niečo obdobného. Toto bola hospodárska budova, ako dnes vidíte, nie je tu nič. Toto bola cesta a pozrite, čo s nej zostalo. Tak aby nám celá cesta nespadla, tak sme použili doteraz zhruba 120 tón kameňa. Miestni hovoria o Božom dopustení, ale prečo práve na odpustovú slávnosť? Alebo že by patron obce chcel takto miestnych pozdraviť, či lepšie povedané postrašiť? Dal o sebe vedieť. Dalo sa prevedieť, hej. V obci žije len čosi viac ako 100 obyvateľov. Starosta si nevie ani len predstaviť, z akých peňazí toto všetko dajú do poriadku, ale odhodlanie týmto goralom nechýba. Pocit je veľmi zlý, ale zase viem, že sme ľudia, ktorí to dokážu urobiť a my to urobíme. Miestni s obavami sledujú predpoveď počasia a modlia sa, aby neprišla ďalšia skaza, ale vraj z tej oblohy sa už ani čert nevyzná, veď pohromy prichádzajú bez varovania a udru zväčša ako blesk z jasného neba.